Čaute všetci. V dnešnom videu si predstavíme odbor prevádzka, ekonomika dopravy a logistika v doprave. V tomto videu si spravíme rozhovor s našou aktuálnou žiačkou, našim aktuálnym maturantom a s našou učiteľkou. Je podľa vás povinná vysoká škola po vyštudovaní svojho odboru, alebo sa dá uplatniť hneď po vyštudovaní? Po vyštudovaní sa dá hneď uplatniť. Veľmi dobré uplatnenie sú vo všetkých logistických centrách. Oni sa učia naozaj tie systémy logistické, učia sa jednotlivé systémy zaskladnenia, vyskladnenia, čo sa týka aj po technickej stránke, ale aj po dokumentačnej stránke, ale takisto je dobré uplatnenie na železnici. No Nikolás, aké predmety boli pre teba najzaujímavejšie a najviac si dali? Tak určite musím spomenúť matematiku ako jeden z mojich obľúbených predmetov, keďže ja som človek, ktorý sa nerád veľa učí a pri tej matematike ti stačí jeden vzorec a si na písomku viacej menej good to go. A z tých odborných, takisto medzi favority tam určite patrí ekonomika a účtovníctvo s pani učiteľkou Duranovou. No takže Nikolás, ako by si zhodnotil 4 roky štúdia na dopravnej? Tak dalo mi to isto veľa skúseností a vedel som si aspoň za tie 4 roky premyslieť z toho zmýšľania toho čerstvého absolventa, ktorý proste vidí ten široký a veľký svet pred sebou, tak dokázal som sa počas tých 4 rokov tak nájsť a zistiť, čo ma baví a čo ma nebaví. No takže Ema, kvôli čomu si vybrala tento odbor? Kvôli dobrej povesti školy, dobrému vzdelaniu a motivačnému štipendiu. No takže ktoré predmety ťa najviac zaujímajú a ktoré ti najviac prinášajú? Tak celkovo všetky odborné predmety sú veľmi výnosné a majú veľa nových informácií pre mňa, ale najviac ma baví ekonomika a telesná. Dúfam, že ste sa v tomto videu dozvedeli veľa užitočných informácií. Nezabudnite nás sledovať a pozrite si aj ďalší obsah. Čaute.